Čaute ľudia, vítajte u ďalšieho videa. V tomto videu sa povenujeme ľudskému telu. Konkrétne orgánov, bez ktorých prežijete a ešte vám nejaké to eurko hodia do kapsy. Takže začneme zľahka, teda skôr zlacno. Appendix. Appendix bol kedysi považovaný za zbytočný, no teraz už vieme, že má aj užitočný účel. Je to tenká trubica, ktorá visí z jedného konca hrubého čreva a pôsobí ako úložisko baktérií, ktoré pomáhajú črevám. Hoci tento orgán nie je životne dôležitý, stále je lepšie ho mať ako nie. Problém pri cene appendixu je taký, že ho človek k životu nepotrebuje, takže čisto teoreticky cenu nemá. No keby si ho dáte vyoperovať a dáte ho nejakému zberateľovi alebo niekomu do ňoho by mal záujem, tak dajme tomu, že by vám dal takých 5 eur. Takže tie si tu odložíme a ideme ďalej. Hrubé črevo. Ľuďom s rakovinou alebo inými ochoreniami hrubého čreva sa môže odstrániť celé alebo len časť hrubého čreva. V niektorých prípadoch sa na konci tenkého čreva môže vytvoriť vrecko, ktoré nahradí hrubé črevo. Niektorí pacienti musia po zákroku nosiť vak na vonkajšej strane tela. Toto bol jediný orgán, ku ktorému cenu som nenašiel. Dajme tomu, že je vzácnejšie k appendix, takže to bude takých 10 eur. A keďže sme si už našporili 15 eur, tak si za to môžeme kúpiť nejakú veľkú kvalitnú podložku pod myš. Ideme ďalej. Slezina. Slezina je orgán, ktorý pomáha filtrovať krv. Taktiež pôsobí ako zásobník imunitných buniek. Človek dokáže prežiť aj bez sleziny, no bude náchylnejší na niektoré typy infekcií. Za jednu slezinu dostanete cca 450 eur. Za to si môžete kúpiť 4,5 krát hernú myš Razer Basilisk. Ďalší orgán. Žalúdok. Napriek neustálej potrebe výživy tela je možné žiť aj bez žalúdka. Ľudia s rakovinou žalúdka môžu podstúpiť zákrok, pri ktorom je im časť alebo celý žalúdok odstránený. V tomto prípade je tenké črevo napojené priamo k pažeráku, čož pacientom umožňuje jesť malé a ľahké jedlá. Za jeden žalúdok dostanete cca 500 eur. A za to si môžete kúpiť napríklad Logitech G115 RGB mechanickú klávesnicu. A teraz na tie zaujímavejšie veci. Plúca, teda respektíve plúco. Ľudské telo je zvyčajne vybavené dvoma plúcami. Na okysličovanie krvi je potrebné aspoň jedno plúco. Ak sa jedno z plúc alebo časť z neho odstráni, zvyšné plúca sa môžu rozšíriť, aby prevzali časť práce chýbajúcich plúc. Následkom toho je ťažšie dýchanie a nemožnosť cvičiť tak ako s dvoma zdravými plúcami. A za jedno plúco dostanete 145 000 eur. A za to si môžete kúpiť napríklad 36 krát túto futuristickú hernú stoličku. Nakoniec dáme klasiku. Oblička. Ľudské telo má bežne dve obličky, ktoré pracujú ako filtre na odstránenie nečistot v krvi. Niektorí ľudia sa narodili len s jednou obličkou, iným zase bola chirurgicky odstránená. Je možné žiť život len s jednou obličkou alebo dokonca bez obličiek. Ale vtedy je potrebná pravidelná dialýza obličiek, kedy odpad z krvi odstraňuje prístroj. A za jednu obličku dostanete 200 000 eur. Za čo si môžete kúpiť 4 krát najdrahší počítač na svete a k tomu 6 krát Samsung Odyssey G9. Takže toto bolo všetko pre toto video a teraz pár informácií nakoniec. Za prvé, toto video je sranda, nikomu neodporúčam predávať svoje orgány, aby si mohol kúpiť počítač. Za druhé, ako všetci viete, začala škola, takže videá budú troška obmedzenejšie, ale stále sa budem snažiť vydávať aspoň jedno týždenne. Za tretie ste si mohli všimnúť, že toto video je v troška lepšej kvalite, keďže sa mi do rúk dostala Sony A7 III, na ktorú v blízkej dobe vyjde aj recenzia. A to bude asi tak všetko, takže pokiaľ sa mi video páčilo, budeme rád za like a odber a uvidíme sa na budúce. Čaute. A fakt nepredávajte tie orgány. Možno ten jeden najdrahší počítač, ten by som bral. A monitor. A myšku a klávesnicu, ale ostatné neberte.